Príjemný deň. Viac ako 70 dní sa Ukrajina bráni ruskej agresii. Európska únia prijala ďalší balík sankcií, aby stlačila tlak Ruska aj na Ukrajincov. O tom, či toto môže zastaviť Rusko práve pretože ich to bude finančne boliť, sa dnes budeme v 24 podcaste rozprávať s Ivanom Miklošom. Ja som Lucia Stráňavová, prajem vám príjemné počúvanie. Dobrý deň, pán Mikloš. Dobrý deň, prv. my sme sa takto stretli tak dlho po začiatku vojny, kedy boli tie prvé dva balíčky už prijaté a som sa pýtala vtedy, či to Rusov boli. Odtedy boli prijaté ďalšie, v štvrtok schválila Európska, únia ten ďalší balík, kde hovorí napríklad aj o zákaze dovozu dovozu uhlia. Údajne by to mohla byť strata pre Rusov okolo 4 miliard. Toto už je vec naozaj, kde to Rusko začne citeľne cítiť tieto straty? Áno, uh, Platí, že tie sankcie sú bezprecedentné z hľadiska toho, že nikdy voči žiadnej inej krajine tak rozsiahle a hlboké sankcie prijaté neboli. Na druhej strane však platí, že stále sú nedostatočné. A najlepšie to vidno, vy že 4 miliardy dolárov by mala byť újma Ruska z hľadiska vývozu uhlia. No len treba si uvedomiť, že hlavnými položkami pri ruskom vývoze a teda hlavným zdrojom príjmov je ropa a plyn. A tie čiastky, ktoré Rusko inkasuje, sú mnohonásobne vyššie ako táto strata z uhlia. Len na ilustráciu v Blani Rusko inkasovalo z uhlovodíkových palív, teda z ropy, plynu a uhlia, 240 miliard dolárov. Ale v tomto roku, ak nedôjde, k zníženiu, a teda ak by pokračoval tým tempom vývoz ako doteraz, teraz uh -huh. tak zinkasuje až 320 miliard dolárov. Viac. Čiže o mnoho viac, a to najmä z toho dôvodu, že aj z dôvodu ruskej agresie a vojny na Ukrajine ceny výrazne stúpli. Ale aj z toho dôvodu, že Rusko zámerne nenaplnilo zásobníky na tú uplynulú zimu, čiže zjavne pripravovalo, pripravovalo sa na tú, aj na vojnu, aj na to, aby bola energetická kríza. Čiže Tie sankcie na jednej strane sú významné, ich dopad ale tých, tých sankcií, ktoré boli doteraz prijaté, sa naplno prejaví niekedy až v 3. štvrť roku, na konci druhého a v 3. štvrtom štvrť roku. Ale úplne zásadné je, aby najmä Európska únia, čo najskôr, nedá sa to okamžiť, ale čo najskôr prestala dovážať z Ruska ropu a plyn. To. to je úplne zásadná vec a na tom Európska únia pracuje a iné štáty, ale s tým súvisia aj ďalšie veci, že západ, teda Spojené štáty americké, Európska únia, by mali využiť svoj vplyv na to, aby obmedzili dovoz ropy a plynu, ale najmä ropy, lebo plyn je obmedzený tými potrubiami, ktoré sú naťahané tam, kde sú. Ale ropa sa dá prepravovať vo väčšej miere, je flexibilnejšia, lebo sa a tam pôjde na, o to, aby najmä krajiny ako je India, alebo aj Čína proste tiež neodoberali. A ten západ je dostatočne silný na to, aby ak jednotne zatlačí, tak aby vedelo vplyniť aj takéto krajiny. Okolo tej ropy sa vedie veľmi veľká diskusia práve pre tie kroky Európskej únie, kde napríklad aj my žiadame prechodné obdobie spolu s Maďarskom, napríklad keďže nás by to tiež veľmi zabolelo. Vy si teda, je to celkom vraj na dobrej ceste, ale veľa sa diskutuje o tom, na aké dlhé obdobie by malo byť to prechodné obdobie. Maďari chcú dokonca trvalé, čiže z pohľadu nášho stavu a našej potreby a spotreby, vy si viete predstaviť, že tie 3-4 roky by boli adekvátna doba, aby sme sa vedeli na toto pripraviť? Áno, prechodné obdobie pre Slovensko-Maďarsko Slovensko, Česko, čiastočne asi aj, e, pra, Slovensko Maďarsko a čiastočne možno aj Česko je nevyhnutné, žiaľ Bohu. Je nevyhnutné preto, že práve Maďarsko a Slovensko spracovávate rafinérie v Maďarsku a na Slovensku, na Slovensku je to Slovnat, spracovávajú, respektíve sú technologicky upravené len na spracovanie ťažkej ropy typu Ural. A ten prechod je pomerne náročný aj z hľadiska na tú inú ropu, na tú ľahšiu mm -hmm. ropu. Je pomerne náročný aj z hľadiska časového, aj z hľadiska technologického, z hľadiska nákladov, ale do troch rokov by to určite bolo, bolo možné, aby, aby prešli. Čiže ak bude ideálne riešenie by bolo prijať to embargo a zároveň pre Maďarsko a Slovensko prijať prechodné obdobie. Vy si viete predstaviť ten tlak Maďarska, teda Viktor Orbán sa bráni zubami nechtami, on by chcel tú výnimku trvalú. Vy si viete predstaviť takýto ústupok zo strany Európskej únie pre Maďarsko? Nie, lebo... trvalá výnimka určite nie. Tá dočasná výnimka je opodstatnená tým, že jednoducho by, by bol absolútny nedostatok vlastne benzínu, ale najmä nafty. A, ale trvalá výnimka nemá absolútne žiaden, žiaden zmysel. Čiže ja si myslím, že tam Európska únia vie zatlačiť a určite zatlačí napríklad tým, že ak by to Maďarsko samotné chcelo blokovať, mm -hmm. tak jednoducho nemusí dostať eurofondy. Bude toto dostatočne silná páka na Viktora Orbána? Tie si, rokovania že, sú hej, stále. My, my, myslím si, že hej, lebo Maďarsko veľmi, veľmi vysoko profituje a vláda Viktora Orbána z eurofondov. Ako vy vnímate tú diskusiu o platbách za plyn? Aj na Slovensku sa viedla dosť ostrá diskusia. Kritiku si vyslúžil Richard Sulík za to, keď sa tak nešťastne vyjadril, že teda vec zaplatíme v rubloch. Teraz ale zase pre zmenu Boris Kolár prišiel s tým, že pre mňa za mňa je všetko zaplatím, na aby ten plyn bol. Čiže možno z vášho aj takého politického hľadiska, ako toto hodnotíte? Úplne zásadná vec je, že by sme nemali narúšať jednotný postoj Európskej únie je úplne zásadná vec, ktorá mimochodom jednotný postoj Európskej únie je pre nás rádovo dôležitejší ako napríklad pre Polsko alebo pri iné krajiny. A dôvod je jednoduchý. My, žiaľ Bohu, sme v posledných rokoch nepracovali na tom, aby sme neboli závislí na ruskom plyne. Maďarsku už po roku 2014, oni začali už skôr, ale po roku 2014, po anexii Krymu a po vlastne obsadení časti Donbasu a Luhanska separatistami. Polsko začalo veľmi intenzívne pracovať Prečo? na tom, aby nebolo závislé na ruskom plyne. Vybudovalo plynovod z Norska, ktorý mimochodom ešte nie je dokončené prepojenie na Slovensko, na čom by sme mali veľmi, veľmi urychlene pracovať. Ten plynovod oni spustia, pokiaľ sa dobre pamätám, niekedy v júli, alebo najneskôr alebo alebo, najnyskôr, alebo najnyskôr začiatkom, začiatkom jesene. Okrem toho, vybudovali prepojenie s Litvou. Litva má veľmi veľké zásobníky, podzemné mm -hmm. zásoby. A okrem toho vybudovali terminály na skvapalnený plyn v mori. Čiže v polských prístavoch. Čiže vďaka tomu Polsko už oznámilo Rusku niekedy ešte začiatkom tohoto alebo koncom minulého roka, že po roku 2020, od roku 2023, od začiatku roka 2023, nebude dovážať žiaden plyn z Ruska. My žiaľ Bohu nemáme takéto alternatívne prepojenia dostatočné. Nejaké sú, ale nie sú dostatočné, aby sme sa mohli odsvihnúť od ruského plynu. A práve preto je pre nás jednotný postup Európskej únie, úplne zásadný a kľúčový, ohľad viac ako pre Polsko, pretože ak by k tomu došlo, k tomu odstrihnutiu, tak samozrejme bude to mať náklady, ale napriek tomu to treba urobiť, to odstrihnutie sa od, od, od ruského plynu. Tie náklady budú dočasné, budú vyššie, ale... Ak sa neodstrihneme od ruského plynu, tak tie náklady pokračujúcej vojny, aj ekonomické, ale aj tie ďalšie neekonomické, budú radovo väčšie. Čiže to sa bez nákladov už urobiť nedá, zastaviť Takže tá vojna tak. a zastaviť mm -hmm. Putina. Ale, ten, no, ale tam je dôležité, aby tie krajiny, ktoré zastavením dovozu ruského plynu do Európskej únie budú postihnuté viac a my medzi ne patríme, tak aby ten postoj bol jednotný a solidárny, aby sa tie vyššie náklady pre tieto krajiny, ako je Slovensko, rozložili, aby sa na nich podielej ostatní. Čiže ak ktokoľvek, Sulík alebo Kolár alebo ktokoľvek, koho ste spomínali, svojimi výrokmi, že budeme platiť v rubloch, spochybňuje tu jednotný, ten jednotný európsky postup, tak ide proti našim záujmom. Ide proti tej potrebe skrátiť tú vojnu ale ide aj proti potrebe solidárnych, solidárneho nesenia nákladov toho zastavenia dovozu plynu. To je úplne zásadná a kľúčová vec. Dúfame, že teda nájdu v tomto zhodu, hoci teda postoj premiéra a väčšinovej časti vlády je jednoznačný Áno, v tomto nešťastie tak som to povedal. Ale napríklad aj Nemecko tak veľmi opatrne sa k tým sankciám v rámci uplatňovania pridáva. Tam bola napríklad 55 na závislosť od plynu. Dokázali to znížiť vraj na 35 ale tiež sa obávajú toho, že Rusi by to náhle vypli. Čiže dá sa povedať naozaj, že aj tie krajiny by mohli v rámci tej jednoty aj rovnako striktne sa pripájať k tým sankciám, aby to malo taký ten naozaj silný účinok na tých Rusov. Áno, jednota EÚ je v tomto zásadná a kľúčová. Samozrejme, vplyv Nemecka je veľký, pretože Nemecko je najdôležitejšia ekonomika, najsilnejšia ekonomika Európskej únie. A Nemecko, musím povedať, nemá čisté svedomie, v čo sa týka tej ruskej politiky, lebo oni dlhé roky presadzovali politiku zbližovania ekonomickej spolupráce. Nord Stream 2 je symbolom toho. Všetci ich varovali, že to nie je biznis projekt, že to je geopolitická zbraň v rukách Putina. A Putin je nielen diktátor, ale dnes už aj vojnový zločinec. Čiže Nemci v tomto čisté svedovie nemajú a naviše problém je aj v tom, že Nemci odstavili jadrové elektrárne, funkčné a bezpečné jadrové mm. elektrárne. A aj preto potrebujú viac fosílnych palív a viac plynu. Čiže ak by dnes Nemci revidovali toto svoje rozhodnutie. rozhodnutie, čo je ale ťažké, keďže vo vlade majú aj zelených, pre ktorých to bola úplne červená, základná, červená. zásadná priorita. Čiže... Z toho, čo sa všetko stalo a deje, by sme naozaj sa mali poučiť, nielen Nemci, ale aj my, z hľadiska toho, ako sme vlastne nekonali, z hľadiska tej diverzifikácie zdrojov. A viete, tá diverzifikácia tam nejde o to, že ne, ne, nebudete odoberať, ale musíte mať možnosť neodoberať, aby ste neboli vydierateľní, aby ste neboli, čo dnes sme. Dnes v Ruskom sme jednoznačne vydieraní a vydierateľní, keďže sme, sme si nevytvorili a energetickú nezávislosť v tom zmysle, že by sme si mohli vyberať odkiaľ. Počkali nakupujeme. sme si na tú takú situáciu, kedy musíme, čo je o niečo náročnejšie samozrejme. Chcem sa opýtať, okrem týchto energetických vecí v rámci tých sankcií pribudnú ďalšie veľké banky. Hovoríme tu napríklad aj o Sberbank a odpojenie od Swiftu toto už naozaj môže ovplyvniť aj tie platby. Hovoríme tu aj o zmrazení devizových rezerv Ruska. Už sa blížime k 60%, čo teda už je celkom cítelná suma aj pre nich určite. Čiže toto už aj spolu s tými ďalšími vecami naozaj začína byť ten tlak silný? Alebo ešte stále... No. Takto. Ten tlak samozrejme je silný a je čoraz silnejší, ale kľúčovú rolu tam hrá ropa a plyn. Pretože OK, keď sa bavíme o devizových rezervách, tak tých devizových rezerv bolo niekde okolo, ak sa dobre pamätám, 640 miliard to dolárov. Hej? polovička bola zmrazená, lebo vy viete zmraziť len to, čo je na účtoch tých ano. západných centrálnych bank, alebo komerčných bank. To, čo majú oni vo svojich trezoroch zlato, alebo čo majú v hotovosti, lebo tam bolo okolo 100 miliard v hotovosti, v dolároch, eurách, librách a jenoch, tak to zmraziť neviete. Čiže bolo zmrazených tých, tých aktív tej centrálnej banky zhruba za 300 miliard dolárov, čo je enormná strata a je to bezprecedentné, ale je to ako sme si povedali, za tento rok budú mať takéto príjmy z vývozu ropy a plynu. Okolo 320 miliard dolárov. oni dokonca, tým, že tie sankcie spôsobia aj to, že sa znižuje dovoz do Ruska, uh -huh. pretože je zákaz e, dovo, vývozu teda zo, zo západných krajín do Ruska, vysokých technológií a mnohých výrobkov. Mnohé firmy dobrovoľne odišli, odišli z Ruska, mnohé západné firmy odišli síce nedobrovoľne, ale pod tlakom toho, že aby ich nebojkotovali no, zákazníci stavne. v iných krajinách. Čiže Rusko výrazne znížilo dovoz. Mm -hmm. Ale zároveň príjmy z vývozu, ako sme si už povedali, 100%. budú mať vyššie. Čiže Rusko vlastne z hľadiska tej makroekonomickej stability paradoxne je dnes v prebytku obchodnej bilancie. V prebytku platobnej bilancie. Čiže a, z, a znovu nás to vracia k tomu, preto vlastne to bol jeden z dôvodov toho posilňovania kurzu. On najskôr teda padol z tých 75 rublov za dolár na nejakých 130 a viac a teraz sa Rusi chvália tým, že znovu je to na tých 75, už asi 3 alebo 4 týždne. No lenže problém je v tom, že ono je to do značnej miery fiktívny kurz, pretože Rusko prijalo také obmedzenia z hľadiska obchodovania s, s, s menami, mhm. vrátanie to aj s rublom a s tvrdými menami, že bežní Rusi si nemôžu kúpiť za tento kurz. Kurs, kurs na, na čiernom trhu, ak vôbec sa dostanú dnes Rusi k doláru alebo k euru, je vyše 200. Mm -hmm. Oficiálny kurz svieti niekde na 75. To je veľmi podobné, ako to bolo u nás za komunizmu, keď ja si pamätám kurz dolára bol 9 korún, ale nikto ho za 9 korún nekúpil, pretože vekceláci ho predávali za 30 korún alebo za 29 korún. Dokonca, ak išli ľudia oficiálne na západ, že dostali, vtedy sa tomu hovorilo, devízový prísľub, mm -hmm. tak im štát predával tie doláre, ale predával ich za oficiálny kurz plus 300 na príražka. Čiže štát predával za ten čierny kurz. Mm -hmm. A to hovorím na ilustráciu, lebo v Rusku je to dnes podobné. Čiže jeden z, jedna z príčin je, že je to administratívne udržiavaný kurz, akože silný, ale mm -hmm. administratívny. Ale druhý dôvod je, že oni sú v prebytku obchodnej bilancie aj platobnej bilancie, čo samozrejme tiež ten kurz posilňuje. A ja sa ešte spýtam, taká zaujímavá myšlienka sa objavila od šéfa diplomácie Borela. Či by tieto devizové rezervy, ktoré zatiaľ sme teda len zablokovali alebo zmrazili, nemali by sme ich zhábať vraj podobne, ako to bolo napríklad v Afganistane, kde sa vlastne použili potom aj na obnovu krajiny a na pomoc tým ľuďom, ktorí boli najviac zasiahnutí. Čiže vy si viete toto predstaviť, že by k takému radikálnemu kroku sa pristúpilo, lebo to už nie je naozaj sranda. Jednoznačne áno, ale nielen tie devizové rezervy, ale aj majetky oligarchov a majetky tých, ktorí sa podielajú na tej vojne a na tých vojnových zločinoch. Ale samozrejme o tom musia rozhodnúť súdy, medzinárodné mm -hmm. súdy. Ale keďže predpokladám, že to, to, sa, to sa bude diať až keď sa tá vojna skončí, Rusko celkom určite bude musieť platiť reparácie. Súčasťou tých reparácií by mohli byť aj tie zmrazené aktíva, nielen štátu, lebo tie, tie aktíva Centrálnej banky to sú aktíva štátu. Mm -hmm ale aj aktíva tých oligarchov alebo funkcionárov ruského režimu, Putinovho režimu, na ktorých boli e, tieto sankcie, sankcie uvalené. Ale práve tým, že v Rusko, veď už prebieha vyšetrovanie aj Medzinárodného súdneho, mm. m, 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 áno, Medzinárodného súdneho Dvor. dvoru a, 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 vyšet, a Medzinárodnej o, tej, tej kriminálnej komisie, kde, kde je evidentné už toho, čo dnes vieme, že na Ukrajine sa dejú vojnové zločiny, dokonca niektorí tvrdia, že sa deje genocída. Čiže z hľadiska tohto to vytvára do budúcna myslím si, že dobre aj právne predpoklady na to, aby tie medzinárodné súdy mohli rozhodnúť v prospech aj nielen zmrazenia, ale no, teda aj použitia na čiastočné, čiastočné krytie nákladov na rekonštrukciu Ukrajiny, pretože tie škody, ktoré tam boli napáchané, sú už dnes v stovkách miliard dolárov. Tam sa bavíme naozaj o vybudovaní miest a obcí, ekonomiky, postavení na nohy, pretože tá teraz dostrpí. Nehovoriac o tom teda, že viem, že strašná suma bola vyčíslená napríklad za odminovanie mnohých tých území a podobne. Čiže to by bolo celkom taká slušná suma, o ktorú by Rusi prišli. Nehovoriac o tom, že ja som našla informáciu, že 900 miliónov denne ich stojí vlastne aj Rusko jeden vojnový deň, ale to je naozaj taký asi veľmi hrubý odhad. Čiže toto všetko môže nakoľko ohroziť ekonomicky Rusko a vlastne tí ľudia okolo Vladimira Putina asi celkom, hlavne tí oligarchovia na takéto tlaky aj reagujú, čiže toto by mohlo vyvinúť možno aj tlak z, jeho, z ich strany na ňo, aby naozaj došlo k nejakému ústupu, lebo videli sme aj včera, nemyslím ste zachytili určite ano, tú prehliadku, kde všetci čakali, s čím príde Vladimír Putin, nebola vyhlásená mobilizácia ani vojna, takže ako keby tak, neviem, či to môžeme ja tak interpretovať, že váhal, ale minimálne sa nemal čím chváliť. No, takto, keď sa bavíme o tých škodách, tak jedna vec sú priame škody na infraštruktúre, na železnici, na mostoch, na, na, na budovách, ktoré sa dajú vyčísliť. Ale tam ešte oveľa väčšia strata je v tom, že tá ekonomika, ktorá za normálnych okolností, ak by vojna nebola, by rástla, mm -hmm. tak dnes bude v obrovskom prepade. Hrubý domáci produkt na Ukrajine rástol v posledných rokoch okolo 3-4%, počas pandémie nie, ale predtým okolo 3-4%. V tomto roku, ktorý je teda vojnovým rokom od 24. februára, sa predpokladá prepad ukrajinskej ekonomiky o 35 až 45 Prepad ruskej ekonomiky by mal byť menší, okolo 10 až 12 mm. pretože v Rusku sa nebojuje, v Rusku vlastne ten prepad je daný tými sankciami. Ale e, z hľadiska dlhodobejšieho, e, napríklad dnes sa predpokladá, že ak by tá vojna už teda nešla na iné ďalšie ukrajinské územia, ak by sa ju podarilo, dajme tomu, do, do roka nejakým spôsobom zastaviť a vyriešiť, tak Standard Poor's predpokladá, že ukrajinská ekonomika by sa mohla vrátiť na úroveň roku 2021, teda posledného predvojnového roka za 5 rokov, uh -huh. ale ruskej ekonomike to bude trvať 10 rokov. To Čiže platí aj na tomto vidno, že že tie krátkodobé dôsledky sú horšie pre Ukrajinu, nehovorím to o strate ľudských životov a, a ďalších veciach, ale dlhodobé dôsledky budú pre Rusko o mnoho, mnoho väčšie ako pre Ukrajinu. Lebo do toho treba prirátať ešte to, že Rusko bude musieť platiť reparácie. Na Rusko zrejme, pokiaľ nedôjde k nejakej dohode, ale tá dohoda bude určite aj súčasťou, musia byť aj reparácie a, a náhrada, aspoň čiastočných, čiastočná náhrada škôd. Tak ak k tomu nedôjde, tak tie sankcie budú dlhodobo uvalené na Rusko. Čiže z dlhodobého hľadiska. Na druhej strane, Ukrajine určite ten vyspelý svet pomôže. Už dnes pomáha významne, nie len vojensky, ale aj pôžičkami, najmä výhodnými pôžičkami, aj grantami. Dá sa predpokladať, že veľa z tých pôžičiek sa preklopí potom do grantov. Dá sa predpokladať nový maršalov plán, alebo obdoba toho, čo bolo po druhej svetovej vojne, ako maršalov plán. Dá sa predpokladať, že ak Ukrajinci vstúpia do Európskej únie po vojne a ak budú robiť reformy, tak tam bude investičné prostredie, ktoré bude veľmi atraktívne, pretože tá krajina má potenciál a bude sa obnovovať zničená krajina, čo vytvára obrovské príležitosti investičné, ekonomické, podnikateľské. Čiže dá sa predpokladať, že tá, tá vojna je, je tragédia a je tragédiou najmä pre Ukrajinu kde viac ako 5 miliónov ľudí opustilo krajinu, viac ako 10 miliónov vnútri krajiny vlastne sa e, migrovalo. E, tisíce ľudí zomreli a ešte, žiaľ Bohu, Bohu zomru. Ale z hľadiska dlhodobého je tá vojna nakoniec je väčšou hrozbou pre Rusko. Lebo Rusko, Rusko, pre Rusko to môže znamenať nielen dlhodobú ekonomickú a sociálnu záťaž, ale aj hrozbu dezintegrácie, hrozbu rozpadu. To je dosť veľké riziko, o ktorom niektorí hovoria v súvislosti aj s tým, aká by mohla byť budúcnosť Vladimíra Putina. Čo sa týka tej budúcnosti Ukrajiny, začína byť celkom reálna tá diskusia o tom, či by mali alebo nemali byť členmi. Vraj už v júni by sa mohlo podľa šéfky Európskej komisie o tom rozhodovať. Vy si viete predstaviť naozaj, že by sa tam našla tá zhoda na tom. Slovensko má v tomto jednoznačný postoj od momentu, ako sa začalo o tom diskutovať, či by mali alebo nemali byť kandidátskou krajinou. Takže vy si viete predstaviť, že aj v prízme všetkých tých okolností, by sa k tomuto našla naozaj tá jednoznačná podpora všetkých členov? Áno, jednoznačne áno. Ja, ja, som, ja som za to, aby Ukrajina dostala čo najskôr kandidátsky status, ale áno. bavíme sa o kandidátskom statuse, čiže nebavíme sa o to, že Ukrajina sa, že, že v júni niekto povie, že sa môže stať členskou krajinou. Kandidátsky status znamená predovšetkým politické vyjadrenie vôle zo strany dnešných členských krajín Európskej únie, že chcú, aby Ukrajina... O splnení všetkých podmienok sa stala naozaj členskou krajinou. Lebo doteraz Ukrajina mala podpísanú asociačnú dohodu, ale nebola kandidátskou krajinou. A nielen, že formálne nebola kandidátskou krajinou, ale ani tu nebola vôľa tých doterajších členských krajín minimálne niektorých časne. alebo mnohých z nich tú Ukrajinu prijať. Čiže samozrejme, že nie je reálne predpoklad, že krajina, ktorá je vo vojne a ktorá neovláda značnú časť svojho územia, môže vstúpiť do Európskej únie. Samozrejme, že nemôže, pretože vonkajšia hranica Ukrajiny by sa stala vonkajšou hranicou v Európskej únie. Čiže to je vlastne signál na to, že ale zároveň treba povedať, že Ukrajina od roku 2014 splnila veľa podmienok z hľadiska asociačnej dohody, z hľadiska tých prístupových rokov, z hľadiska zmeny legislatívy. Čiže nie, nie všetko zďaleka, ale mnohé veci splnila. Oni sú spolu v jednej skupine vlastne Ukrajina, Moldavsko a Gruzínsko. Zhruba sa predpokladá, že Ukrajina je asi najlepšie pripravená no. alebo, je, alebo je lepšie ako, ako priemer týchto krajín, ale veľa vecí ešte treba ďalej, ďalej urobiť. Čiže je to, o, je to o politickom signále, že keď budú, keď bude po vojne, keď budú pokračovať reformy a budú urobené všetky ďalšie, budú splnené všetky ďalšie podmienky, tak Európska únia je pripravená Ukrajinu za členskú krajinu Európskej únie prijať. A mimochodom pre Slovensko je to o mnoho, mnoho dôležitejšie ešte ako pre iné krajiny, pretože pre Slovensko by prijatie Ukrajiny do Európskej únie znamenalo obrovský rozvojový impuls, najmä pre východné Slovensko, obrovský, taký ako, ako nič iné. A vieme, že, že to je problém, že regionálne rozdiely na Slovensku sú problém, že východné Slovensko je menej rozvinuté, je zaostalejšie. Takže, takže to je aj z tohto hľadiska by to bola veľmi dobrá správa, nielen pre Ukrajinu, ale aj pre Slovensko. Hovorili ste o signáloch, ktoré sú dôležité aj čo sa týka kandidátskej krajiny Ukrajiny. Ako vnímate napríklad aj tie signály, ktoré vysiela Slovensko v rámci ostatných dní? Bola tu prvá dáma, ktorá sa stretla nakoniec, prešla aj hranicou s manželkou Volodimira Zelenského. Dnes by mal v parlamente vystúpiť cez telemost práve ukrajinský prezident. Ako vnímate možno aj v rámci toho, že tá väčšinová časť našej koalície, napriek tomu, že v mnohých iných veciach sa nevedia dohodnúť a vajatajú, tu má podporovák, ale vnímate napríklad aj z pozície bývalého trojnásobného premiéra tie vyhlásenia aj zovčera, včera, že nebudú sedieť v sále, dúfajme teda, že nevyrobia nejaký iný škandál aj tie ostatní nezaradenia a extremistickí poslanci. Je toto niečo, čo naozaj dlhodobo ostane niekde aj v tej historickej pamäti tých okolitých krajín, že bola tu vláda a predstavitelia vládnej koalície, ktorí teda naozaj dávali jasné signály, že Ukrajina má našu podporu. A toto niekedy niekto aj Robertovi Ficovi podľa vás zabudne, lebo či to nie tak aj krátko zrake, možno z toho politického hľadiska domáceho. Najskôr k tomu pozitívnemu. Mm -hmm. To, ako sa vláda stavia k vojne na Ukrajine, je naozaj chválihodné. A špeciálne teda premiér Heger, minister zahraničných vecí Korčok a minister obrany Naď, myslím, že nie je nie, niečo vytnúť, a prezidentka, prezidentka Čaputová samozrejme taktiež. Čiže v tomto zmysle toto je aj na Ukrajine vnímané veľmi, veľmi pozitívne. A vďaka ním, vďaka vláde a najmä týmto ústavným činiteľom je Slovensko považované za, za priateľskú krajinu, ktorá naozaj pomáha v týchto ťažkých chvíľach v Ukrajine. Kvicovi sa mi ani veľmi nechce vyjadrovať, pravdu povedať, ale poviem toľko, že už keď bol premiérom, tak veľmi citlivo bolo vnímať, že on síce zahlasoval za tie sankcie po anexii Krymu v Bruseli, mm -hmm. ale zároveň mal takú retoriku typu, a to nie je čierno-biele, a to tam pravda je niekde v strede a podobne, čo bolo na vnímané veľmi, veľmi negatívne. Tieho dnešné výroky to sa proste priraďujú priamo k fašistom, k Uhrikovi, ku Kotlebovi a k ďalším. Ale Fico, Ficovi ide predovšetkým už o jeho slobodu, veď to všetci vidíme. A urobiť čokoľvek, spriahne sa s kýmkoľvek a už mu neostáva nič iné, len, byť, len sa radikalizovať ešte viac a jednoducho na túto, na túto strunu hrá. Pretože všetci, Nazvem to tak, súdni ľudia, ktorí vidia, čo sa na Ukrajine deje a prečo sa to tam deje, tak samozrejme to musia považovať nielen za nepochopiteľné, ale za odporné, za ľudsky odporné takéto, takéto stanoviská, aké, aké Fico dnes, dnes predvádza. V rámci toho, vy ste spomenuli aj pani prezidentku, ja dodám, že už niekoľko mesiacov ste jej poradcom. Mala by ísť aj pani prezidentka na Ukrajinu. Ona sa povedala, že nechce, aby sa z toho stala nejaká vojnová turistika. Čiže v rámci tých signálov to je určite dobrý signál. Viete si predstaviť, čo by mohlo to konkrétne byť, čím by sme tam mohli ísť, lebo naposledy premiér Reger teda prišiel s tým, že povedal, že sme tam poslali tú S300 nakoniec. Nemám žiadne konkrétne informácie, ak by som ich mal, tak by som ich asi aj tak neprezradil. Ale ja len poviem toľko, že ja totiž sledujem ten vývoj aj z ukrajinských médií mm -hmm. na, na Ukrajine. A tie návštevy nie sú samoučelné. Oni sú naozaj vnímané Ukrajinciami ako veľmi dôležité. Áno, sú to gesta, sú to politické gesta, ale sú veľmi dôležité, pretože oni sú naozaj v strašne ťažkej situácii a každé takéto, takéto gesto im jednoducho pridáva na síle, pretože vidia, že ten svet je s nimi, že ten, ten vyspelý svet a najmä najmä susedné krajiny. Takže bolo veľmi dôležité, že a ja som, ja som bol jeden z tých, ktorí kritizovali premiéra Hegra, že predtým tú prvú ponuku, ktorú neistil. dostal ešte aj od Českého, neistil, ale, ale myslím, že úplne to vyvážil vlastne tou druhou. No a čo, aby to nebolo len gesto, tak samozrejme je potrebné, aby sme pokračovali v pomoci. A čo Ukrajina potrebuje najviac sú samozrejme zbranie, aby sa mhm. vedeli brániť. Každý, kto vyhlasuje také nezmysly, že, že dodávaním zbraní na Ukrajine vlastne, vlastne podporujeme, podporujeme vojnu, uh -huh. je absurdný nezmysel, Veď podporujeme krajinu, ktorá sa bráni agresii. Ako by sme sa my k tomu stavali, keby nás napadlo napríklad Rusko alebo ktokoľvek iný, a keby nám niekto pomáhal, tak by to, tak by to kritizovali iní, že vlastne podporuje vojnu. Veď to je absurdné. Je to, krátko, to je absurdné. Zlovenský. Čiže malo by to byť určite, aby to nebolo len gesto, malo by to byť spojené s pomocou. A tá pomoc môže byť vojenská. Môže byť ale aj humanitárna, môže byť finančná, čo predpokladám, že niečo z toho, niečo z toho tam bude. Ja sa ešte obukom vrátim na záver k tým sankciám. Bavíme sa tu teda už o šiestom balíku, ak sa nemýlim. Ako rýchlo by mala dospieť Európska únia k dohode, čo sa týka tej ropy teda, z vášho pohľadu, aby naozaj už ten tlak, taká tá definitívna bodka? No čo najrychlejšie, tá, len, viete, tam to nebude tak, že teda to utneme z toho na nulu. Ide, to, ide o to, aby to bolo čo najrychlejšie, aby sme čo najrychlejšie výrazne znížili ten objem toho nášho dovozu. A samozrejme, že ono je to citlivé aj z hľadiska toho, že Musíme vedieť, ako zabezpečíme najbližšiu vykorovaciu sezónu, lebo my sme dnes v situácii, keď sú ešte tie zásobníky poloprázdne alebo takmer prázdne, čiže my potrebujeme sa na tú zimu pripraviť. Nedá sa to urobiť tak, že zrazu to utnem a nám jedno, čo, čo sa bude. stane. Ale dôležité je, aby sme naozaj... A v tomto je pozícia slovenskej vlády, myslím, veľmi zodpovedná, pretože my sme krajina, ktorá bude týmto zasiahnutá viac ako niektoré iné, ale napriek tomu sme za to, vláda je za to, alebo aspoň väčšina vlády, aby sme našli jednotné európske riešenie, ktoré nám aj pomôže znášať tie náklady lepšie, ako keby sme museli sami znášať, ale zároveň nám umožní, aby sme to urobili čo najskôr. A my máme nejakú zmluvu, ešte tuším, máme platnú, aj čo sa týka plade ve vrach, ešte máme nejakú rezervu. Vy si viete predstaviť, že by si Rusi povedali, že budú trvať na tom, aby sme im to zaplatili v rubloch, lebo to by sa dalo zrejme považovať za porušenie zmluvy z ich strany. No jednoznačne by sa dalo považovať za porušenie zmluvy, tých, pokiaľ len tak 97 všetkých zmluv z krajín Európskej únie s Ruskom je buď v eurách alebo v dolároch, väčšinou no. v eurách. Ale Rusom je jedno, či porušia nejakú zmluvu alebo neporušia, veď, sa pozrieme, čo, čo, robia. A áno, dá sa predpokladať, že jedna z možností je aj tá, že, že, to vypne Putin, že využije túto zámienku, ktorá ale je jednoznačne zámienkou, pretože by bola porušením, bola, bola z jeho strany žiadaním niečoho, čo je porušením zmluvy. A ak by na základe toho prerušil on, zastavil dodávku plynu, tak samozrejme, že by to bolo porušením zmluvy z jeho strany, ale jeho netrapia predsa žiadne, žiadne zmluvy. Čiže jedna, jedna z možností je taká, že to zavrie on. To, uh, pokiaľ len tak my máme platiť niekedy, niekedy koncom maja alebo v druhej polovici maja, a nie len my, najväčšie odberateľia plynu sú Nemecko a Taliansko. Aj tí majú najbližšiu platbu niekedy v druhej polovici mája. Čiže uvidí sa, uvidí sa v druhej polovici mája. A Putin môže vydierať tým zastavením z jeho strany účinne teraz. Lebo keď ten plyn bude ďalej prúdiť a naplnia sa zásobníky na ďalšiu vykurovaciu sezónu, tak potom jeho pozícia bude už o mnoho slabšia. Počkáme si teda na vývoj tej situácie, to, ako dokáže byť Európska únia jednotná, lebo na tom to bude samozrejme záležať aj na postoji Maďarska, čo sa týka ropy. Myslíte si, že bude potrebný ďalší 7 balík, ak by sa uzavrelo aj rokovanie ohľadne tej ropy? No tak ropa a plyn je, je kľúčová. I mimochodom, z ropy má Rusko trikrát viac príjmov ako z plynu. Čiže my niekedy sa pribavíme o plyne a tá ropa je, ropa je ešte dôležitejšia. E, to sú, samozrejme, sú možné aj ďalšie sankcie, ale tá ropa a plyn sú úplne zásadné a kľúčové. Uvidíme, počkáme si, uh, pretože už uh, teda sú nespokojní mnohí oligarchovia, rozšíril sa aj ten sankčný zoznam, uh, to sa im určite páčiť nebude. Uh, ten tlak teda máte pocit, že bude rásť aj znútra. No problém rabučina. je v tom, že áno, oligarchovia, vyššia stredná vrstva, ktorá nemôže cestovať, ktorá sa nevie neby... Dostať majetkom. Nie len k majetkom, ale ktorá bola zvyknutá aj spotrebovať importovaný tovar, luxusný tovar a tak ďalej, tak tí cítia hneď len. Problém je v tom, že väčšina Rusov žije v nesmiernej chudobe. Oni nemajú peniaze v bankách, oni necestujú do zahraničia, oni nekupujú importované tovery a takýchto Rusov sa to zatiaľ ešte veľmi nedotklo. Ale práve ich by sa to malo dotknúť niekedy od leta, od jesene, od konca druhého štvrť roka, a začiatku tretieho štvrť roka, pretože tie sankcie sa vtedy začnú oveľa viac prejavovať aj vo vyššej inflácii, aj to vo vyššej nezamestnanosti. Ale znovu, znovu je to o tom, že keď má Putin tie peniaze z vývozu plynu a ropy, tak im vie. Aj, a Putin v polke marca mal zasadnutie vlády, ktoré bolo aj na YouTube, a gubernátori tam boli, kde rozdával úlohy. Vláda musí prijať nové sociálne dávky pre rodiny s deťmi, dotácie pre podniky, ktoré sú postihnuté sankciami a podobne. No má peniaze, má čo. Čiže, má čiže, čiže a... ako náhle by nebol ten prítok peňazí z vývozu plynu a ropy, tak by už nemal z čoho. A buď by musel roztočiť infláciu tlačením peňazí, mm -hmm. alebo by musel znižovať sociálne dávky a dôchodky a platy vo verejnom sektore. Dnes to, dnes to robiť nemusí. Preto je to úplne zásadné a kľúčové. A druhá vec je propaganda. V Rusku oficiálna propaganda vymýva mozgy už, už dlhé roky. Teraz po začiatku vojny zrušili, zlikvidovali všetky nezávislé médiá. Kto hovorí o vojne právodu, tak môže ísť na 15 rokov do, do vezenia. A oficiálna propaganda im vymýva mozgy tým, že je úspešná vojenská operácia, ale aj to môže platiť len do istého času. Lebo, ako povedal Abraham Lincoln, môžete klamať buď dlho niektorých, alebo krátko všetkých. Ale nemôžete dlho klamať všetkých. A už je evidentné z Ruska, že tam zahynulo, Ukrajinci tvrdia, že 23-24 tisíc ruských vojakov. Môže to byť nadsadené, ale aj nezávislé britské odhady hovoria o nejakých 15-16 tisícoch, čo je už jeden a viac ako za 10 rokov vojny v Afganistane, kedy sovietský zväz bol dvakrát väčší. Čiže ten plak, to, to pochopenie toho, že nejde o žiadnu úspešnú operáciu, že nejde o žiadnu denacifikáciu, že, že, že nejde o žiadnu ochranu ruskojazyčných uh, uh, Ukrajincov, lebo mimochodom tých ruskojazyčných zabíjajú o mnoho viac ako tých ukrajinskojazyčných, pretože tá vojna je na území práve, kde žijú tí ruskojazyční. Čiže pochopie skôr či neskôr aj tá propaganda, to vymývanie mozgov narazí na svoje hranice. Ale napriek tomu dúfať, že, no, že v Rusku sa to môže zmeniť nejakou vzburou más, nejakým tlakom z dola je asi iluzórne. Čo sa ale môže stať, je to, že ak bude narastať tá nespokojnosť z dola, tak sa urýchli aj to riešenie z hora. A riešenie z hora je, že ľudia, ktorým, ktorí sú v okolí Putina, pochopia, že Putin síce ničí Ukrajinu, ale, ale tá Ukrajina prežije. Ona sa Ukrajina ešte viac zjednotila a svedy pomôže. Ale on ničí Rusko. A on zničí Rusko. A tam je šanca, že jednoducho ten tlak, aj tento pochopenie z dola, ale najmä to Skoľa. pochopenie z hora, že jednoducho ten režim a Putin... Lebo kým bude kým bude v Rusku vládnuť Putin a jeho režim, tak tá vojna sa skončiť dosť ťažko môže. Uvidíme, to je naozaj jedna z vecí, o ktorej mnohí hovoria. Ja vám veľmi pekne ďakujem, pán Mikul, že ste si našli na náš čas. Ďakujem vám, že ste nás počúvali. Uvidíme počase, či si budeme môcť povedať, teda, že sme sa dostali aj k tomu definitívnemu riešeniu, čo sa týka tých peňazí, ktoré tečú práve za ropu a plyn pre Rusko. Ja vám prajem ešte príjemný deň. Ďakujem za počúvanie i pozeranie. Ešte raz ďakujem. ďakujem pekný.